Máme ďalších mladých ľudí, konkrétne tu máme magistra Voleka, ale aj Juraja Pála a pani Žiakovú. A vami by som začal, pretože dnes rozprávame o študentských pobytoch v rámci stredných škôl v zahraničí. Vy máte dve dcéry. Áno. A kde boli? Staršia dcera bola v Spojených štátoch a mladšia bola vo Francúzsku. Na stredných školách normálne? Na stredných školách, pol roka v Amerike a celý školský rok vo Francúzsku. A to ste ich len tak pustili? Tam bola dôležitá ich vlastná motivácia. Oni chceli, oni sa ale mali rozhodli. ste o nich trošku strach, nie? Veľký, obrovský. Ako ste s nimi komunikovali, keď boli tak ďaleko od vás? Chvála Bohu, máme internet a Skype, takže videla som ich prakticky na dennej báze a rozprávali sme sa. Čo normálne ste ich vychovávali cez internet? Skôr bola som taká tá nápomocná duša, ak bol nejaký splín. Verím, že ste mali ale momenty, keď ste sa obávali, ale zároveň v konečnom dôsledku všetko dobre opadlo, čiže nie je to na mieste asi mať nejaký extrémny strach? Nie. Ty máš teraz skúsenosť tú reálnu. Povedz prosím ťa, ako to prebiehalo. Bol si študent, si bol vo Veľkej Británii. Ja som v Anglicku, áno. A ako to? Normálne si chodil ako klasický Angličan do školy so všetkým? Áno, chodil som normálne s britskými študentmi do školy. Vybral som si predmety ako oni a študoval som ich s normálnymi študentmi, čiže nemal som nič ľahšie ako oni. A tebe do dnešného dňa zostali dobré vzťahy? Ty si sa včera vrátil z Veľkej Británie a bol si tam navštíviť tú rodinu, v ktorej si bývala. Áno, bol som navštíviť rodinu a priateľov. Čiže stále ste kamarátmi. Áno. To je ale ideálne, keď to takto funguje. Čo ak naše dieťa má ale zlé skúsenosti, lebo poznám ľudí, ktorých deti majú aj zlé skúsenosti, kde ich na školách šikanujú, kde rodina nie je úplne taká, aká bola predstava. Čo v tom prípade? Preto je dôležité vybrať si takú agentúru, čo má dlhoročné skúsenosti a má sieť, povedzme, koordinátorov na mieste, ktorí vedia ten problém riešiť. Základom všetkého je komunikácia. Okamžite komunikovať s koordinátorom. Napríklad je dobre si zistiť, či je 24 hodín denne k dispozícii, čo by mal byť dneska už štandard. Zavolá koordinátorovi, komunikujú a snažia sa ten problém vyriešiť. Ak náhodou hostiteľská rodina nekorešponduje s požiadavkami študenta, tak môže byť aj zmenená. Normálne, ako zmenená? Je to hneď zo dňa na deň? Trvá to mesiac? Trvá to pol roka? Zase ten človek je tam obmedzený čas. Ako to ide rýchlo? Lebo predsa to je administratíva, neviem, či to ide hneď. Ako väčšinou k týmto problémom nedochádza, ale ak by došlo, čo býva jeden prípad z 500, tak závisí od akutnosti, môže to byť 1 deň, 2 dní, týždeň. Až takto? Áno. Čiže nie je to nejaký dlhotrvajúci proces, ktorý treba pripraviť? Dôležité je úlohou kvalitnej agentúry je to, aby študent bol spokojný. Rodina. Ako sa vyberá rodina? Rodinu si vyberá vy? Vyberáte rodinu, alebo rodina vám je ponúknutá? Iba táto bude? Nie. V zásade je to tak, že sa napíšu nejaké dokumenty, opíše sa to dieťa, proste ho predávam istým spôsobom, musím ho vychváliť, áno? Ani nie, že vychváliť, ale práve povedať to, čo je pre neho dôležité, čo to dieťa robí, čo má rado, čo nemá rado, aby si tá rodina vedela zadeliť, proste, či sa do tej rodiny bude to dieťa hodiť, alebo nie. Hej, to je veľmi dôležité. Nič nezamlčať, alebo naopak prikrášľovať. Nemá to zmysel. Opísať to dieťa také, aké je, aby si tá rodina vedela naozaj vybrať, že keď je to turista, no tak nepôjde niekam, kde majú radi vážnu hudbu. Hej, alebo niečo také. Logické. Našim hostom veľmi pekne ďakujeme. My však v tejto téme pokračujeme aspoň s vami, s televíznymi divákmi. Vy ešte stále môžete telefonovať do našej poradne na číslo 02682 74456 na tému jazykové pobyty v zahraničí.